Ahoj, takže ja vás vítam pri ďalšom videjku. Toto už je v poradí 9. Teraz som si to zistil. Extra som si pozrel, nech už teraz tu nehovorím hovadiny. Takže je to už 9. video a teraz ste vlastne nevideli žiadne také strihy, že čo som robil za kamerou, pretože som nerobil nič. No takže nič som nerobil okrem tohoto tu, čo som teraz pred pár minútami posekal. A prečo som to posekal? Takže prvá vec je, aby sme mali drevo, teda to je jasné. Ale v tomto dieli budeme robiť, dorobíme si to a toto, aby sme to tu mali také útulné. Toto budeme robiť potom takedy, to sa mi teraz nechce. A vlastne urobíme si tu na to takú balkón, alebo neviem, jak tomu chcete hovoriť, s takým tým výhľadom. Takže pustíme sa do toho. No takže tu na toto si neviem prečo nehrá hudba, mala by hrať. Lebo ak ste možno aj teraz ste počuli na začiatku ešte pred chvíľou, že hrala. Ale tak teraz neviem, taká porucha asi, alebo porucha. Hovadiny hovorím. No takže je tu prvý strih, lebo idem zapnúť hudbu, takže strih. OK, takže už by to malo všetko ísť podľa plánov. Neviem prečo tu idem, asi sa ukázať našu enchanting room, ktorú sme urobili v minulom dieli, zatiaľ funguje dobre. No zatiaľ. Tu mám krompáč Efficiency 1 Unbreaking 1 a to mi vyšlo z jedného levelu. Čiže to je veľmi dobré. Tento krompáč budeme potrebovať potom, až keď dorobím tento. No ale super, no mi vyšlo z jedného levelu, čo som bol dosť prekvapený. Som myslel, že mi vyjde iba... Ježiš, ja som krivý. Som myslel, že mi vyjde... Preboha. Som myslel, že mi vyjde už po 10. Ježiš, ja si to neviem povedať. To mám kliatbu, nemôžem to povedať. Som myslel, že mi vyjde nejaký taký o ničom, že Efficiency 1 alebo Unbreaking 1, ale som netušil, ani som nedúfal, že mi vyjde aj. Som ani nevedel, že môže, ale tak ja som len rád. Takže ale vlastne čo tu teraz robím? Ja tu asi urobím do takého neviem, takého kruhu. Kruhu v Minecrafte to predsa nemôže byť. Si hovoríte, čo to trepem, ale vy viete, samozrejme. Aspoň dúfam, že viete, jak to myslím. Do jakého kruhu. Toto sa zatiaľ na kruh nepodobá, ale potom po čase by sa mohlo začať. Urobíme si tu, skúsime taký obvod nejaký. Dobre, ja nechápem, prečo si berem tak málo sandstone, keď mi ho treba oveľa viacej. Zoberieme si aspoň takto dve staky. Takto. Dve staky do inventára, šup. No a urobíme si to rýchlo. Ale teraz ma napadlo, že ja to nechcem z tohoto sandstone, ja to chcem z toho hladkého. Dobre, takže aj tak ten kruh sa to veľmi nepodobá na kruh, takže aj tak tu zbúram a potom to asi pojem po ten sandstone. Lebo teraz som, no vlastne tu musím ísť teraz, lebo mi inak tie itemy despawnu. Takže tu si môj super extra kruh zbúrame. A urobíme si zo spodu, to vyzerá takisto, nie? Nie, nevyzerá to ani zo spodu. Takže to tu urobíme všetko a ideme dole po... A viete čo, v ďalšom, ale ešte ja mám toľko toho na pláne, možno to stihneme ešte teraz, urobíme tu na tento výťah, aj keď to asi nestihneme, lebo ja chcem tie diely 20 minútové a zatiaľ sa mi to tak nedali, kuse to dajak dám viacej. Tá ovca, som sa rozhodol, že ťa budem týrať. Teraz tak som si povedal, že ty si taká vhodná na týranie. Nie, samozrejme nechcem ju týrať, iba chcem si ju tu nechať, lebo ja ju uznávam túto ovcu. Vy o tom možno neviete, ale ja ju pozorujem od začiatku, jak som tu prišiel a tá ovča mi hneď padla do toho a som sa rozhodol, že jej urobím takú extra dieru, kde bude len ona.
A potom jej tam možno dám. No takže, toto som chcel robiť. OK, teraz som spokojný. Hneď sa mi lepšie dýcha. Keď som toto urobil. Mám pokoj na duši. No teda, takže vrátime sa späť k tomu, čo robíme vlastne. A sakra, už zase mi to horí. Bože, prečo ja musím mať tento? Prečo ja tu musím mať lávu? No prečo? Ale to teraz je blbé, že mi to horí, lebo teraz neviem prečo. Už to vyzeralo byť v pohode. Tak prečo mi to zase chytlo? Ach bože, ja s tým budem mať vždycky problémy, už asi. Ale nie, veď už to bolo úplne v pohode, už to vôbec nechytalo, za celý diel tam ten minulý mi to nechytlo. Tak čo teraz zrazu úplne preskakuje, alebo čo ti? No treba skľudniť, ak už vidím. Toto tu dorobím potom. Ktorý teraz vidím trapne, keď nepočujete hudbu, ale ak ju počujete, tak viete, prečo som dal také tóny profesionálne. No takže robím si z toho tento sandstone. Ja to tam poviem po chvíľku skontrolovať, lebo jak vidíte, je to tam dosť nebezpečné. Točku jednu vyhodíme, nevadí. Po chvíli je práve teraz. To je toto tu mi zhorelo. Dúfam, že mi nezhorela enchanting nič. Dobre. Aspoň nejaká utecha. A prečo to tam vlastne zhorelo? Ja som to tak vydúmal, že som na to dal hlinu. Čiže to nemohlo chytiť to drevo. A tu z boku chytlo teraz nejak, takže dáme teraz provizorne hlinu. Dokým to vlastne nebudeme pokračovať tam a potom už by to nemalo vôbec chytať, lebo nebudem mať kde chytiť to drevo. Iba zo spodu a zo spodu to dá jak... Mám pocit, že nechytá. Alebo aspoň neviem, jak by to tu... Neviem, nejak to proste nechytá zo spodu. To je všetko, čo som chcel povedať. Neviem, prečo to tak komplikujem pre Boha. Prečo to tak komplikujem? Oh, to je sandstone. Bol to sandstone, som myslel, že to je sand. To ty tak rýchlo rastieš. Musím teraz toto trošku skročiť, bude aká si rýchla moja. Trošku ťa rozsekám. Ale to z lásky, neboj sa. To z lásky ťa rozsekám. No takže vlastne ideme pokračovať. Už smooth light, alebo jak sa volá, dobre, iba smooth. Neviem prečo som tam povedal light. To bolo dosť o ničom, nechápem vôbec prečo, ako som to som chcel ako pointu. Urobíme takto. Potom túto trošku vyrovnáme. Takto. Ale chcem to mať také isté, takže tu spočítam koľko to je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ježiš, toto sa mi nikdy v živote nepodarí. Jak som koktál, proste úplne. Nie. Počkajte, už viem, jak to robím, ja to ani nebudem počítať a proste keď budeme tam, tak vtedy už to začnem znova ťahať rovne. Je to? Ja si myslím, že aj hej. Čakajte, neviem z toho robiť väčší kruh, lebo to už nie som až taký. Budete si musieť... Dobrý som, nie? Podľa mňa som vynikajúci. Ježiš, ja som taký super. Dobre, no... Som výborne skočil, nie? Proste som jumper. Fú, som myslel, že sa zabijem, bo to je iba jedno. Ježiš, ja mám toľko vecí v inventári, preboha, čo som sa zbláznil. Však to sa mi ani nezmestí, však tu mám viacej vecí, však to sa mi zdvojnásobili. Krám, pozrite, však to toľko vecí som má preboha. Sklo, tam mám knihu. Na čo mi je kniha, preboha? Však poď sem, ty si hluchá. No, už to brnenie, toto boty sa mi zničia, ešte že mám nové. Čo som našiel v tej vesnici. Čo ste videli v mojom super extra zostrihanom diele. To ten diel proste ja zrazu si natáčam. A už by som asi mohol skončiť, nie? Tyk zrazu vypnem, tyk pozem, tyk 45 minút. Si pána. Však to by som pol roka
Tu pol roka to už aj ďalších... A vraj to nemôže chytiť zo spodu. Dneska ste takí vtipní. Vidíte, že to môže chytiť aj zo spodu, aj z boku, aj zo všade to môže chytiť. Ach bože. Dobre, zoberiem si toto. Dorobím tieto tu. A dúfam, že už to horeť nebude. Ja viem, že bude, ale tak čo mám robiť? Veď to nikdy nehorelo, tak čo to teraz začalo horieť? Ako... Tu mi to napríklad nikdy nehorelo. Takže nechápem, prečo mi to teraz začalo horieť. Veď tam sme robili celý diel a nič. A teraz zrazu raz a úplne všetko to začne horieť. Inak, ten sklad, jak sme robili, tak tu vidíte, že toto tu je navyše. Pretože je to jasné vysvetlenie. A to síce, že tu sú schody. Bo ja som to tak nedomyslel, nie? Že si dám, že idem si otvoriť truhlu, hordu a zrazu BUM! Nejde otvoriť. Čo sa stalo? Prečo mi nejde otvoriť? A zrazu však tam je blok, tam nie sú schody. No takže tu je teraz menej miesta. Máme tu menej miesta, je to hrozné, No. Takže budeme pokračovať. Ty čo tu? Vždycky som ťa mal rád. Tak dopadol jak ja. Presne tak dopadol. Ešte si trošku zaskačeme. Lebo moje parkour schopnosti sú na vysokej úrovni. Jak môžete vidieť. Myslím, že komu to nedošlo, tak je veľmi mudrý. Áno, je veľmi mudrý ten, komu to nedošlo. Je to tak, vy ste si mysleli, že je hlupý, ale tak to není. Je to úplne inak, ako ste si mysleli. Viem, že je to pre vás prekvapujúce, ale tak to je. Preboha, to čo je za balkón? Však to môžem z toho urobiť futbalové ihrisko rovno. Tady za to pozrite si, pán, však to ja som chcel tu robiť taký malý balkónik, nie, ja musím urobiť 3-metrové hebedo. Dobre, no, čo tu dáme? Dáme tu nejaké kresla, alebo ja neviem, čo tu urobíme. Lebo toto je fakt obrovské. No nevadí to, daj ak to vidú máme, nie, však prečo by nie. Uvidíme, jak to bude. Takže takto. Takto. A teraz znova cik-cak, nie cak-cik, ale cik-cak. Toto je cak-cik, čo som pred chvíľou robil. No takže cik-cak. Cik-cak. Dobre, zatiaľ to ide, už nám to bude aj do našho brehu, ja som to strašne veľké urobil. Čo som sa zbláznil? Asi hej, jak tak nad tým rozmýšľam, tak asi aj hej. No takže takto. Tuto urobím už rovno. Nech to máme z krku. Presne podľa toho, dúfam, že to neurobím dlhšie, bo potom som... Just to urobím dlhšie. Ježiš, dokonca o... Tak, to dobre, iba o jeden. Už som sa zľakol. Tak, bohužiaľ, Mojko... Počkaj. Dobre, ja to nemusím robiť. Lebo mne to stačí teraz urobiť iba takto. A bude to presne takisto. A teraz by sme sa mali dostať ku tomu našmu. Ale daj, nám to nevyšlo. Kde je k sakru problém? Tak kde k sakru je ten... A počkajte, toto... Som tak krivo vidím. Nie, toto je dobre, ale... Takže toto predsa len není dobré. Tak jak to mám urobiť, bože? Veď toto je presne takisto. Tak toto nie, ja nechápem. 1, 2, 3, 4, 5. Ježiš, jak to, že mi to nevyšlo dobre? No urobím to takto. Nemám na výber, nebudem tu s tým po hodinu sa kašľať.
urobím to takto a bude to. Neviem, jak je to možné, ale tak to bude. No. Máme to. Je to krivé. Nie je to krivé. Je to krivé. Mi nehovorte, že to nie je krivé. Sypám to, jak je také divné, to je 1, 2, 3, 4, 5 a tu na ich je koľko? Tam ich je tiež 5, nie? Nie, tam ich je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže dobre som to mal tu na. Tu je prvé. A koľko ich je tu na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Je ich tam 11. Ak ich tam je 11, tak ja potom nechápem. Však potom som už úplne debilný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ich tu 11. To si snad robíte prdel. To tu na začiatku som tak zle začal, alebo čo? Samozrejme. Samozrejme, že som zle začal tu na začiatku. Ach bože, takže ja toto teda musím teda prekopať. Tu na nemohlo ísť tu, ale malo to ísť tu, totižto. Tu presne to malo ísť. Čiže ja si zoberiem svoj ultra dobrý krompáč. A dobre, tamto som nemal akciu odkopovať, mám taký pocit. A odkopem tu celé toto celé. Šup. A odkopem aj tamto tu. Potom sem z toho si potom pôjdem. Teraz sa mi nechce, snad nedospávne tak rýchlo. Jež keď dospávne tá... ani sa už nevyjadrujem k tomu, to hrozné. Ježiš, ja som čaptoš. Som originál. Normálne čaptoš, chcete vidieť čaptoša, to sa pozrite na moje videa aj ďalej, takže dajte odber. No, takže počkajte, tu na takto a takto. Tu na takto a takto. Takto. Takže tak. OK, dostávam sa tu. Tu na urobím takto. Nadhera, už ani senstvo nemá, lebo všetok sa mi váľa dole. A tu na to mám takto. A zase takto. Takto. A jak mi to zase nevidie, tak viete čo? Tak sa na to môžem vykašľať. Tak toto sa na to môžem potom. Nič iné, iba toto. Jaj. Zase, bože, to ten... Na čo tu robím toto, keď viem, že musím ísť po sandstone? Som mal najprv robiť to ten výťah, ale už viem prečo to robím, lebo ten výťah bude v tomto, tom kruhu, v tom koloseu. To vážne ako koloseo je toto. Koloseum. Jak mali starí Rímania, alebo Gréci, hej Gréci. Bože, Rímania, čo to trepem. Z dejepisu nie som dobrý, to je hneď vidieť. To je hneď na mne vidieť. To nehorí. Pokrok ľudia. Nehorí nám dom, my sme aký štýlový. Normálne nám nehorí to. Takže teraz toto tu takto dajak. Vidu máme. Super. Takto. Toto dáme preč. Takto. Toto dáme preč. Takto. Toto dáme preč. Toto dáme preč. Takto. Vyšlo to? Nie. Hej. Nie? Hej. No, vyšlo to fajne. Nie. Nevyšlo to! Preboha. 1, 2. Jak to mám preboha? To mám tu tak 1, 3 milión 5. Bože, to jak je tu?
Ježiš, ja som čaptavý strašne. Jak to, že mi to nevyšlo? Si pána! Táto to už je vrchol. Táto to už je fakt nenormálne. Jak to, že to mám tak divne? Tu nám mám ešte jeden čas. Nie. Bože, zase si idem pozrieť svoje veci, ja už som taký mám tak. Ježe, ešte aj vo vode ich mám, sa budem po nich plazť do kilometr 0,0. To som bol vtipný, nie? 0,0. To som bol veľmi vtipný, ja bože, hovadiny. Ale na to sme si už zvykli, ešte tam mám aj jeden obsidian, v tom inventári som teraz videl, jak sa mi váľal. Čo mám veľmi potrebné, to keby som nemal ten obsidian, to neviem, jak by sme toto tu urobili. To podľa mňa by sa nám vôbec nedarilo. Hej, nohavice si myslia, že budem holý, dole bez. Si myslia, že budem dole bez. Vtipní sú. Vidíte to, že to je úplne inak toto. Či? No jasné. Ježiš, ešte jedno som to mal posunúť, takže znova potom budem musieť ísť, znova to budem musieť rozkopať, budem to musieť postaviť, dole si musím ísť znova po sandstone. Ach bože. Bože. Jeden blbý kruh, čo je na to také ťažké. Dobre, no. Nebudeme sa kritizovať. Odteraz budeme hovoriť iba, že sme dobrí. A že to všetko vieme. 100%. Ak nie viac. Vidíte, to je to krivé. Je to krivé, ma nepresvedčajte, prosím vás. Aj tak to je krivé podľa mňa. Nie, je to krivé. Tu na toto dáme dole. A tu na to dáme. Bože, veď to som tu odkopával, či nie? Neodkopoval som to tu náhodou. Mne sa zdá, že hej. Ježiš, jak to ja teraz budem mať zase zlé. To už bude koniec so mnou. Preboha. Dobre, odkopem ešte aj toto a skúsim to takto až posunúť. Že čo z toho vznikne. To vznikne z toho to krivé toto. 1, 2, 3, 4. Tu na to je 1. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže to mám až o 2. Ach bože, sa z toho zblázním. Jak to môžem byť až taký zlý na to? Toto nemám inak náhodou. Mne sa zdá, že celkom aj hej. Nie, toto mám dobre. Juj, skôr som spadol. Tak jak to má byť pre Boha? Pozrite, tu na takto. Som presne... Čakajte, tu na... Som takto, ok, tu je vystrčené. Toto všetko tu pováľam na zem. To potom si potom zbehnem. Ešte si zoberiem tento stack sandstone, prerobím, bože. Ani jeden blbý kruh nevieme urobiť. Teraz takto. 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 A teraz, jak to bude zase zlé, čo samozrejme viem, že bude, pretože tak som to už mal minimálne. Neviem, teraz je to Aha, nie. Nie je to dobré. Toto tu je divne. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tam je to tiež 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale toto tu je také divné, si myslím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 iba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ježiš, taký matematický diel dneska máme.
Jak ste si mohli všimnúť. Krista boha, veď ja to mám tu hneď na začiatku zle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ach bože. Ach bože. Čo som komu urobil? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Až tu to má byť. Či? Pozrieme sa rýchlo tom. Na druhú stranu. Áno, až tam to má byť. Veď ja som to tam raz mal, sa mi zdá. Takže ja som to mal dobre a zase som to zle dával. Sypáta, toto už je hrozné so mnou, to už je fakt so mnou zúfale. Predkopeme. Spočítame si, už budeme počítať, lebo toto nebudeme... Videli ste, ak nenapadne si tam spadlo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, som si to radšej prepočítal dvakrát, lebo viete, nikdy neviete, zomri. Ó, to bol kritikál. Sice on spadol z 20 metrovej výšky, čiže myslím, že to je zapričinilo jeho smrť. Ale nie, my sme proste pro a tak to je. Tak to bude a vždycky to tak bolo. Hej no, dneska hovorím proste také aj neviem čo. Moja slovná zásoba je veľmi dobrá. Takže toto máme dobre takto. A teraz keď toto pozrieme tu, takto vychádza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. To vyzerá, že už je dobré. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tu na bude koľko? Tiež bude 6. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6. Super, takže toto by malo byť dobré. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sláva! Máme to dobre. OK, lenže my už nemáme čas. Takže nevadí, takže viete čo, ja to za kamerou iba tu vyplním. Pán by to tento blbý kruh robili tak dlho. Dobre, no nevadí, dúfam, že odbavil aspoň môj debilný komentár. No takže ja sa s vami idem na tam miestečko naše. Ja to za kamerou toto tu vyplním a v ďalšom diele by sme si mali urobiť. Ešte pozbierám tam dole ten sandstone. A potom by sme si mali urobiť už ten výťah. Tamto dole tú rieku asi zahádžem, lebo podľa mňa je tam úplne zbytočné. Iba mi tam zavádza bude pri mojom quick drope a mojom výťahu s vozíčkou, ktoré mi zase zoberie 3500 železa. Bože. Neznášam, prečo musia byť také drahé. No takže ja sa s vami lúčim, pokiaľ sa vám video páčilo, blablabla, viete, všetko odberajte, lajkujte, anti-dislajkujte, čiže nedislajkujte. Aj, viete čo, som veľmi vyhovorovaný, takže čauko.